Vítajte pri sledovaní 4. epizódy našej série, v ktorej hodnotíme bratislavské fitka. V dnešnom videu na základe vášho odporúčania budeme cvičiť vo fitcampe na Drieňovej ulici. Čo sa týka fitkom som bol spokojný, jediné čo mi vadilo, zdravíčko. Takže vítajte pri sledovaní 4. epizódy, v ktorej testujeme fitečka. Dneska ideme na základe komentára od vás čeknúť fitko na Drieňovej, konkrétne to je fitcamp, tuším. Hodím sem aj názov, aj komentár priložím pod YouTube videjkom. Takže malá predtréningovečka dneska je kola a vidíme sa vo fitku. Enjoy! Myslím, že sa toto fitko nedá prehliadnúť, ak idete okolo, čiže hneď si ho všimnete a udrie vám to do očí. No a z dôvodu, že bolo vo fitku veľa ľudí, nemám natočený nejaký vlastný záber toho fitka, tak tu prikladám fotku, kedy tie stroje sa nachádzajú v tej spodnej časti, kde budeme cvičiť. A hore na tom vlastne ako keby balkóne sa nachádzajú nejaké bežecké pásy a ešte nejaké stroje navyše. Tie fotky tu vlastne prikladám hlavne z toho dôvodu, že som si nenatočil nejaké vlastné zábery, práve z dôvodu, že sa tam hemžilo strašne veľa ľudí. No a aby ste mali takú predstavu, ako to fitko vyzerá. My konkrétne sa v tomto videu budeme pohybovať len v tej spodnej časti, hore som tu kardiozón vôbec nevyužil počas tohto tréningu a hneď po rozcvičovacej sérii som sa pustil do jednej pracovnej série na benči. Ako som už spomínal, vo fitku bolo v tom čase veľmi veľa ľudí a preto som musel dlhšie nastavovať kameru so statívom, aby som tých ľudí zabral čo najmenej a preto tie cviky som natočil z uhlov, akých som natočil. Skúšal som to z viacerých a vybral som tie najlepšie vlastne ako keby varianty, tak snáď to bude postačujúce. Medzi tým sa presúvam na druhý cvik, ktorým je cvik teda na chrbát. Musím sa priznať, že tento cvik som do svojho full body tréningu zaradil len nedávno, odkedy som sa presťahoval do Bratislavy, pretože vo fitku v Poprade, v ktorom som cvičil, som takýto stroj nemal. Každopádne, čo sa týka tohto cviku, taktiež ho cvičím s trhačkami a je to kvôli tomu, aby ma neeliminoval môj úchop. Pretože keď cvičím s trhačkami, som schopný potiahnuť oveľa vyššiu váhu, ako keď ich nepoužijem. Takže ak rozmýšľaš nad kúpou trhačiek, určite odporúčam. Pri tomto cviku som sa rozhodol použiť zábery len z tejto strany, pretože z opačnej strany mi stroj zakrýval pol tela a bolo to dosť nepoužiteľné na video. Presúvame sa na deadlifty, ktoré ja osobne veľmi necvičím, avšak v tomto fitku som sa ich rozhodol odcvičiť pretože bol tento kútik vlastne úplne voľný a ja som si to teda mohol nastaviť statív spolu s telefónom tak, aby som si natočil dobrý záber. Čo sa týka ale mojej techniky, z toho, že tento cvik veľmi necvičím, neviem zaručiť, či ho cvičím technicky správne. Ak tu mám niekoho, kto cvičí často deadlifty, napíš mi, čo mám zlepšiť. No každopádne chcem povedať, že dávajte si pri tomto cviku pozor, pretože veľa ľudí tu zdvihne veľkú váhu, ale tým, že ju neodcvičíte technicky správne, môže tam dôjsť k rôznym zraneniam, tak bacha na to. Lebo vieš, ak sa hovorí, menej je niekedy viac a preto si radšej odcvič s dobrou technikou nejakú normálnejšiu váhu, než tam máš hodiť egolift 180-200 kg, potiahnuť to a oddrbať si chrbát. Samozrejme, ak tie deadlifty už máš najazdené, cvičíš to dlhšie a tá váha ide hore, tak pridávaj, ale opatrne, pretože také zranenie ťa môže na dlhšie vyradiť cery. Dobre, tak sa presúvame na tlaky na ramená. Ja som to cvičil teda na stroji. Väčšinou to striedam, niekedy to cvičím na klasickej teda lavičke s jednoručkami, niekedy zase na strojoch. A v tomto prípade bola lavička obsadená, tak som použil stroj, ale za seba musím povedať, že tento stroj mi moc nesedel. A necítil som sa tam komfortne, bol som tam taký celý nejaký dokrútený a ešte aj záber z tohto cviku nebol moc dobrý, pretože som si tam nemohol nastaviť dobrý uhol na statív, takže musel som to vydržať. Tieto zábery pokazilo najmä teda svetlo, ktoré prichádzalo z okna, ktoré sa nachádza za mnou, ale to už musíme proste prežiť, vy aj ja, aj keď som s tým nebol úplne stotožnený. A čo sa týka cvičenia ramien, ramena patria medzi jedné z mojich obľúbených partií, ktoré môžem cvičiť. No a medzi moje také obľúbené cviky by som zaradil rozpašky, či už klasicky s jednoručkami, alebo teda potom s kladkou.
Ak vo fitku máš zrovna obsadenú skotovú lavičku, prípadne tam takú lavičku nemáš na cvičenie teda bicepsu, tak môžeš použiť klasickú lavičku, kedy si ju nastavíš zhruba do takéhoto uhla, ako mám ja, a odcvičíš si to takto. Je to jedna z variant. Radšej mám tiež normálnu skotovku, ale tá bola v tomto prípade obsadená, tak som si to odcvičil takto. Samozrejme, tak ako pri ostatných cvikoch, tak aj tu ma čakali 2 pracovné série na biceps. Každú ruku vlastne teda odcvičím zvlášť a aj keď cvičujem teda z jednej ruky do druhej, tak dávam si malú pauzu. Nejdem hneď z jednej na druhú. Čo sa týka tohto tréningu, odcvičíme ešte na kameru vlastne triceps a zo spodnej časti tela som ešte odcvičil rumunské deadlifty a zakopávanie. Tie sa mi avšak nepodarilo natočiť zo správnych uhlov a tie zábery boli totálne nepoužiteľné, tak ich z tohto videa budem musieť vystrihnúť. Hlavný dôvod, prečo ich sem ale nedávam, je ten, že som s tými zábermi nebol stotožnený, už mne sa nepáčili a preto nevidím dôvod, prečo by som mal toto video, takéto zábery vlastne ako keby predĺžovať. Inak všímaj si tie moje posledné opakovania. To posledné by som už vôbec nezdvihol, preto si to druhou rukou trochu pomôžem, takýto cheat je úplne v pohode a pri posledných opakovaniach to odporúčam. Dobre, poďme sa pomaly ale presunúť do fázy, kedy skúsim ohodnotiť alebo povedať nejaké také svoje pocity z cvičenia v tomto fitku. Dobre, poďme sa pozrieť na šatne a vybavenie teda toho fitka. Čo sa týka šatní, boli čisté, takisto sprchy, môžete sa tu osprchovať, všetko v pohode, tam nemám čo vytknúť. Ale to, že tieto stroje tu boli tak rozložené ako boli, spôsobilo to, že tí ľudia, ktorí tu boli, a to nebolo ich tu nejako akože veľmi veľa, len tým, že tie stroje boli blízko seba, tak to pôsobilo, že tam ľudia cvičia v skupinkách, pritom tam bol každý za seba. A to je taká vec, ktorá mne úprimne na tom trošku vadila. Čiže ak by sme sa na to pozreli tak, že ty tam ideš sám za seba, nie si niekto ako ja, čo si točí video na YouTube, odcvičíš si tam všetko. Fakt, ako boli tam rôzne stroje, taktiež tam máš tú dráhu, na ktorej môžeš robiť zase nejaké tie dynamické cviky, a rôzne skoky a tak ďalej. Ale ja som si tam musel fakt hľadať dlho nejaký priestor, aby som nikomu nezavadzal a tak ďalej. Čiže v tomto prípade by som oveľa skôr zašiel do Form Factory ako tu. Taktiež rozloženie kotúčov vo fitku mi prišlo dosť nerovnomerné, všade sa povalovali vlastne ako keby jednotlivé kotúče a nebolo to nejak dobre usporiadané, ale toto je skôr o ľuďoch, než asi o samotnom fitku, čiže toto by som akože nevytkol tak, ale všimol som si to, tak preto to hovorím. Poďme si teda nejako ohodnotiť to fitko hviezdičkami, ako to robievame. Keby som sa na to pozrel z hľadiska, že som žiaden teda youtuber alebo niekto, kto si tu chce točiť content z cvičenia, dal by som kľudne tomuto fitku tak 4 z 5. Ale s tým, že musím sa na to pozrieť aj z tohto hľadiska a hodnotiť to, a ako si to tu môžem natočiť, a preto by som tu aj chodil cvičiť, tak dám mu 3,5 hviezdičky z 5. Ak by som ešte raz mal zhrnúť, za čo ich strhávam, ten 1,5 hviezdičky, tak určite je to rozmiestnenie tých strojov po tom fitku, pretože ten priestor mi prišiel dostatočne veľký, ale to rozloženie strojov, s tým som stotožnený úplne nebol. Poďalšie teda to rozloženie kotúčov, prišlo mi to úplne nerovnomerné a taktiež som s tým nebol stotožnený. A poďalšie celkovo výzor toho fitka. Keď som bol v tom Form Factory, ako som vravel, že najkrajšie fitko, v akom som bol v Bratislave, tu som ten dojem nemal. Čiže preto 3,5. Ak si ešte nevidel minulú časť, kde sme boli podľa mňa v najkrajšom fitku v Bratislave, ako som keď doteraz cvičil, tak si určite nezabudni pozrieť aj túto epizódu a daj mi svoj názor, ako by si porovnal tieto dve fitka ty. Na záver prikladám ešte krátke zhrnutie čerstvo po docvičení. Hey guys, takže máme po tréningu. Fitko fajn, ďakujem za tip. A jediné čo, nie že by mi vadilo, ale čo je škoda na tomto fitku, a to hlavne pre vás, je to, že tie stroje v tom fitku neboli rozložené tak, aby som si mohol natáčať cviky z rôznych uhlov. To znamená, že by ste boli vlastne ako keby pripravení o nejaké pekné zábery alebo krajšie zábery. Ale celkovo akože fitko v pohode. Ďakujem za tip a píšte ďalej, kde sa pozrieme akože na budúce. A čo sa týka ešte vlastne ako keby tých záberov, tak chýbali mi tam nejaké zábery zo šatňa alebo fitka ako takého, ale bolo tam dosť ľudí a nechcel som zbytočne natáčať niekoho a dávať ich do záberov a tak ďalej, bolo by s tým veľa roboty, čiže skúsim tam doplniť fotky zo stránky alebo tak.
a skúste navnímať to fitko z rôznych cvikov, že ako to asi vyzeralo. Ale ako hovorím, so fitkom som bol spokojný. So tréningom tiež. Dneska som cvičil také cviky trošku iné ako minule, aby som to zase obmenil. A ukázal aj rôzne varianty, teda na rôzne iné varianty, na niektoré partie. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, ak áno, nezabudni si hodiť like, odber. Máme tam niečo cez 10 000 videní celkovo na videjkách na kanále, čo som vôbec nečakal. Čiže za to vám chcem poďakovať a vidíme sa na budúce. Hej! Inak cestou späť som išiel akurát cez Štyrkovec, ktorý už možno poznáte z mojich bežeckých videí. Tuto budeme točiť od zajtra zase viac videí, pretože mi dojdú konečne moje bežecké boty, čiže ich pôjdeme otestovať na túto dráhu okolo Štyrkovca. No a je dneska úplne letný deň, krásne vonku, čiže neseď doma, určite sa zdvihni z gauča, choď makať, choď cvičiť, behať, skákať, to je jedno. Rob niečo pre seba a pre svoje telo. Díky, že si to dokúkal až sem a napíš nejaký pekný koment. Díky. Čauko.